Ak sa v novembri chystáte na trhy do Poľska, rátať by ste mali so zdržaním. Od 8. do 23. novembra totiž Poľsko dočasne obnoví hraničné prechody na vonkajšej hranici. Dôvodom sú mimoriadne medzinárodné zasadnutia. Hraničné kontroly sa budú konať na pozemných, letiskových aj prístavných poľských priechodoch s Litvou, Nemeckom, Českom a Slovenskom. Poľsko chce týmto spôsobom zabezpečiť verejný poriadok a bezpečnosť. Občania Európskej únie budú povinní preukázať sa občianskym preukazom alebo cestovným pasom. Mestská časť Košice Juh organizuje v týchto dňoch zbierku jeseného a zimného šatstva a obuvy. Vyzbierané veci poputujú deťom a dospelým v núdzi. Verejná zbierka potrvá do 20. novembra. Ak chcete pomôcť tým, ktorí to potrebujú a máte doma nepotrebné oblečenie, môžete ho doniesť na oddelenie sociálnych vecí na Smetanovej ulici. Zároveň môžete prispieť aj do verejnej zbierky hračiek, spoločenských hier a detských kníh. Mestská časť Juh nimi obdaruje deti v núdzi na Mikuláša a na Vianoce. Štúdia rozvoja slovenských miest a krajov na Slovensku poprvýkrát hodnotila rozvoj miest. Košice sa umiestnili na 4. mieste. Experti hodnotili najmä ekonomickú, sociálnu a infraštruktúrnu sféru rozvoja za posledných 5 rokov. Na 1. mieste skončilo naše hlavné mesto, 2. bola Žilina a 3. Trenčín. Košice však nejako nezaostávajú. Na základe štúdie rozvoja sú 4. najrýchlejšie sa rozvíjajúcim mestom za uplynulých 5 rokov.